kamarát, čo ťa trápi? Aj, ty to nevieš. Kopačky som dostal. Stalo sa, že do 5 minút zbalím tú zelenú cicu. Prášite, susedovci, prášite! Hej, prášime, prášime! Pozri, tam má ale krásne kozy. Ale pozri, aká je tam krásna štetka. Čo chcete? Môžem si skočiť na malú. Pre mňa, za mňa. No tu to máš, láska. A to je čo, prosím ťa? Ale však chcela si Francúzáka. No už by si ma mohol aj pokefovať. Ty debil, s tebou to vážne nemá zmysel. Čo som zase posral? Dobre, Erika, choď medzi ne. No už by sa ma mohla aj popekovať. Ty debil, veď... S tebou to vôbec nemá zmysel.